Zatvorte oči, uvoľnite sa. Môžete si uvedomiť polohu, v ktorej sa vaše telo práve teraz nachádza. Tú nehybnosť tela. Jediný pohyb, ktorý momentálne možno vnímame, je práve pohyb nádychu a výdychu. A z tohto vnímania tela ako celku teraz trochu našu pozornosť zúžime a budeme ju upriamovať na jednotlivé časti nášho tela. Začneme na tvári. Uvedomme si oblasť nášho čela. Či tam vnímame nejaké vnemy, nejaké pocity. Uvedomme si, či môžeme v tejto oblasti vnímať nejaké napätie. Ak áno, v tejto chvíli ho nepotrebujeme a môžeme túto časť tela pozvať, aby sa uvoľnila. Prejdeme ďalej k oblasti očí. Uvedomíme si, či tu môžeme niečo vnímať, akékoľvek vnemy. Aké sú. Ak tu cítime určité napätie, stiahnutosť, uvoľníme ho. Prejdeme k oblasti čeluste. Vnímame, či sú tu nejaké jemné pocity, ktoré môžeme zaznamenať. Prípadne, či je tam nejaká stuhnutosť, či nemáme zaťaté zuby. Ak tu cítime nejaké napätie, uvedomujeme si ho. Je to napätie z minulosti. A môžeme ho odložiť, uvoľniť túto časť tela. Prejdeme nižšie na oblasť hrdla. Čo vnímame v tejto oblasti nášho tela? Ak je tam napätie, uvoľníme ho. Prejdeme na oblasť ramien. Ak tu zaznamenáme nejaké napätie, uvoľníme ho. Uvedomíme si oblasť hrude. Vnímame nejaké
pocity, sú tu nejaké vnemy, ktoré k nám prichádzajú z tejto oblasti. Prejdeme nižšie na oblasť brucha. Zameriame sa na vnemy z tejto oblasti nášho tela. Veľmi často ukladáme stresy nazbierané v priebehu dňa práve do oblasti brucha. Ak tu zaznamenáme nejakú stiahnutosť, uvoľníme túto oblasť. Uvedomíme si naše paže, pocity, ktoré v nich máme. Uvedomíme si, či sú uvoľnené. Ak nie, snažíme sa napätie uvoľniť. Prejdeme teraz na naše nohy. Aké vnemy k nám prichádzajú z tejto oblasti? Hociaké jemné. Alebo výrazné. A opäť si uvedomíme, či nemáme nejaké svaly na nohách zbytočne stiahnuté, svaly, ktoré nepotrebujeme na zaujatie tej polohy, v ktorej sme. A v tom prípade tieto svaly uvoľníme. Pozornosť teraz rozšírime opäť na celé telo naraz. Vnímame celé naše telo. Všetko, čo sa nám v podobe rôznych vnemov z tela práve hlási. Môžu to byť veľmi jemné pocity, môžu to byť silnejšie pocity, ak nás niečo bolí. Keď máme silnejšie pocity, vnímame ich kvalitu. Či je tam horúčava alebo chlad, či je to ostré alebo tupé. Či to, čo vnímame v tejto oblasti, sa mení alebo je konštantné. Či to silne, slabne. Teraz pozornosťou prejdeme na nádych a výdych. Jediný pohyb, ktorý je vnímateľný momentálne z nášho tela. A rozhodneme sa, že sa budeme snažiť po dobu tejto meditácie
sledovať nádych a výdych. Akékoľvek myšlienky, ktoré by sa nám hlásili, hneď ako si ich všimneme, ich pustíme a trpezlivo a láskavo sa vrátime opäť k uvedomovaniu si toho, či sa práve v našom tele deje nádych alebo výdych. Dých nejako nemeníme, príjmame ho taký, aký práve v tejto prítomnej chvíli je. A snažme sa zachytiť už úplný začiatok nádychu a pozornosťou zotrvať pri celom jeho priebehu až do konca nádychu. A zachytiť úplný začiatok výdychu a byť pri tomto výdychu až do jeho úplného konca. A keď sa nám to podarí, tak sa opäť sústreďujeme iba na ten ďalší nádych a ďalší výdych. Od jeho presného začiatku až po jeho koniec. Ako náhle si všimneme, že sme sa stratili v myšlienkach, my sa obrátime naspäť do prítomnosti k nádychu a výdychu. Keď sa nám tlačí do pozornosti čokoľvek iné, nejako silno, napríklad bolesť nepohodlnej pozície alebo únava alebo nejaká myšlienka, spomienka, čokoľvek, povieme si, teraz nie je ten čas pre ňu, odložíme ju bokom, nevenujeme jej pozornosť a pozornosť vraciame naspäť k nádychu a výdychu. Trpezlivo, stále znova a znova.
A vracame sa naspäť k nádychu a výdychu aj úplne bez hodnotenia. Bez toho vnútorného hlasu, ktorý nám hovorí, či to práve teraz robíme dobre alebo zle. Aj to je iba myšlienka, ktorú sa teraz nenecháme odviesť a čo najrýchlejšie sa vraciame čisto len k nádychu a výdychu. Vždy, keď sa vraciame k nádychu a výdychu, môžeme si uvedomiť aj polohu nášho tela. Môžeme si uvedomiť, či náhodou sa nezmenila, či niekde nie je nejaká stiahnutosť, stuhnutosť. A vrátime sa naspäť k nádychu a výdychu. Ešte posledných pár nádychov a výdychov snažíme sa im venovať takú čerstvú pozornosť ako na začiatku meditácie.